Kolegyňa, ty si spomínala, že si tiež v minulosti pracovala v mimovládnej organizácii, na ktoré táto vláda naozaj že permanentne útočí od začiatku, ako sa ujali moci. A robia to, pretože je to pre nich ľahký cieľ, ktorý vedia podhodiť svojim voličom a vedia, že tie mimovládne organizácie nemajú také možnosti sa brániť, že jednoducho nemajú na to taký aparát a často sú aj odkázané na dotácie a granty zo štátu, aby mohli pomáhať. A mnohé to aj dnes pociťujú, že ako náhle by sa ozvali, tak jednoducho táto vláda je tak pomstichtivá, že by im to jednoducho zúčtovala nejakým spôsobom. A ja sa tiež pýtam, že ako môže podpredseda parlamentu v hlavnej politickej diskusii povedať, že mimovládkari sú príživníci a paraziti. Pretože ja si myslím, že pán Danko veľmi dobre vie, že tie mimovládky robia mnohé činnosti, ktoré dnes štát nedokáže zabezpečiť a napriek tomu sa takto hanlivo vyjadrí. A skutočne robia to len pre politické body, lebo dnes platí v koalícii, že čím viac si kopneš do mimovládok, tým väčší frajer si. A je to obrovská hanba. Ďakujem.